Srdečné pozdravenie prinášame všetkým vám, čo ste i dnes prijali pozvanie. My všetci vás srdečne vítame medzi sebou. No, všetci ako všetci, okrem mňa ešte páni bratia. Chlapci moji, konečne sloboda. To sa mi páči. No, žiadne obmedzenie už dnes, nejaké moratórium, skrátka, dnes už údajne môžeme všetko. To vážne? A nie, neverím. Tak hádam, všetko hádam nie. Budete sa diviť všetko. Ako hovorím, no čo len chceme, na čo si len spomenieme. No ale to už potom nie je ono. Čo zase nie je ono? No človeka to už tak nebaví, keď nič nie je zakázané a ani trošku nebezpečné. To je pravda. Voľby prezidenta máme za sebou. Za výsledky sme sa ospravedlnili Jelcinovi, Klausovi, Mikloškovi. Eurokombi je už zavretý. Krajčí možno čo nevidieť. Ruské vojska sú zase dočasne niekde umiestnené. Snem SNS opäť zrušený. No, skrátka, po dlhom čase je zase všetko na svojom poriadku. Tak. Už môžeme ja teraz. Rozumeli ste? Čo tu melu? Čo tam pchajú Klausa do Eurokompu? Či čo to? Nemajú dosť problémov tam bez neho? Nič nie je na poriadku. Nič nie je na svojom mieste, páni bratia. Všetko je problémové. Všade je havarijná situácia. Na nič peňazí to nevidíte. Nevedno, či tento program nerobíme na sekeru. Robíme. Čože? No áno, nepoznáte tému našej úvodnej piesne? No predsa, čo? Ja viem. Poznáte, nie? Ja viem. No. Na sekeru. My sme na sekeru pripravení. Vždy pripravení. A nedobnite ma, hrajte tam. Iba jednu otázku mám v hlave stále v rytu. Ako pri tých dnešných cenách dostaneme sa k bytu? Chodím mestom, uvažujem, čo mi zostáva. Keď tu kráča oproti mne známa postava. A dobré ránko, sudca Štefanko, hrdina našich snov. Dobré ránko, sudca Štefanko, kamže s tou sekerou? Nemyslí to, hádam, vážne, či je na mňa budu. Veď ten pán je podpredseda najvyššieho súdu. V dejinách sa jeho meno navždy uchová. To je ten, čo sa mu páči, mládež Hlinková. Dobré ránko, sudca Štefánko. Prečo tak zazerá? Dobré ránko, sudca Štefánko. A čo tá sekera? Podobnosť je veľká, áno, už si spomínam, keď vás vidím takto nablízko. Dávala to telka. Vy určite ste rodina s Vladuškom, čo zlámal Borisko. Čo? Dobré ránko, sudca Štefánko. Končí sa veľká show. Dobré ránko, sudca Štefánko. Máva nám sekerou. Dobré ránko, sudca Štefánko. Lúčime sa z dôvere, že blázinci dvere majú, čo hádam odolajú aj vašej sekere. Pozor, musím upresniť, ešte stále sa venujeme našej vysokej politike. Ani toto nebolo o Zwokhause, to bolo v slovenskom najvyššom súde, ak by to náhodou niekomu ušlo. To len páni bratia, tak ako vtipne, viete, dali dohromady zmienku o tom, že robíme na sekeru, so zaistnou sekerou v rukách.
No proste somársky mostík sa tomu hovorí, no ak o tom neviete, to tam spriadli dokopy, ja neviem. To ako keby ste olej vytečený z auta vyhlásili za olejomalbu vzácnu, no. Alebo čo? Ak tak, somariny. Vážení diváci, za čo už končíme, alebo? Nie, pardon, to ma len zmýlilo. Vážené diváctvo, keď vieš, nezvím. Pozor, to ešte neakceptujem, navrhovaný zákon o novom štátnom jazyku, to... Nie, to sa len prihováram zatiaľ, viete, ako rovnomerne, parciálne, všetkým parlamentným subjektom. Drahé sestry a bratia v Kristu, čestíček, čau kamaráť, Slováci, na terasu. Ani dnes... A dnes sa samozrejme nechceme vyhnúť palčivým otázkam dneška, akorát teda, že ich chceme samozrejme riešiť na úrovni kultúrne, civilizovane, národne a pokresťansky. Pomôcť nám v tom prichádzajú páni Palčáky a František Mikloško. Pekne vítam. Vítajte. Pardon. To som si, pardon, zabudol. Si len poznačil, aby som vedel, že kto kde sedí, tak som tam dal palčáky. No, tak to je na tom, že Somarina už taká. Pani, srdečne vás vítam. Áno? Aj kabát sa mi stratil, neviete o tom? Áno, ale to už sa nerimuje. Srdečne vás vítam, páni, a samozrejme, že to len bez ženy, to sa týkalo len pána Mikloška, pretože ako vieme, alebo nevieme, neviem, ale mám dojem, že nebudete mať nič proti zverejneniu. Palčáky má žien 5. Je pravda, začína s jednou. Ako my viacerí. Ale potom teda spolu s ňou svojpomocne správnu odpoveď, ostatné sú céry. No a poďme od vzoriek intelektuálneho slovenského humoru k aktuálnym otázkam. Pán Mikloško, dokedy? Však už v tom parlamente ste údajne len dvaja, čo zatiaľ neporodili slovenského vojaka. Fakticky ale. Čo s tým chcete robiť? Pán Markovič, že... Alebo, že by ste... Ja nehovorím, že by ste sa mali dať dokopy, rozumiete? Ale Bože by? Čo? Pán Markovič, pani poslankyňa je šarmantná dáma, ale to by muselo sprevádzať dlhé politické rokovania. A to aj... by som ja už asi nedožil, takže... Vážne, aj na toto by... Bože môj, no nie je to dobré, viete, táto stále len všetko preto KDH a tak ďalej. Ono sa, viete, čo medzi nami staršími hovorí? Ani oči vám nebude mať, kto ako nezatlačí. Viete? Ja, je to blbý zvyk, ja sa vždy bojím, ja to dám aj do testamentu, aby zatlačia nejak veľmi, alebo ja neviem. Neviem, pán kde... Markovič naráža, raz sme išli autom s mojim predsedom a začal som práve súvislosti s tým, že on má rodinu a má deti hovoriť: Janko, prepáč, ale tak dobre, ty si v politike, ale máš deti a máš rodinu a proste nie je pre teba politika všetko. Ale čo ja, veď mi nebude mať kto zatlačiť oči. No prosím. No, a on mi na to povedal, neboj sa nič, KDH je večné, KDH ti zatlačí oči. No nie je to dobrý pocit, keď mi celá členská základňa vám ďobala. Dúfajte, že sa zmenší, no. Pán Čáky, povráva sa... Pardon, takto na začiatku, aby sme vedeli... Potrebuje tlmočníka, alebo zatiaľ jasné všetko? Ja som tolerantný človek, pán Markovič. Len či rozumiete, ja viem, že je tolerantný, ale... Zdá sa, že vás tu viac ako 10%, takže výnimočne môžete aj po slovensky. Si oddychol. Ja čo viem po maďarsky, to by ste nerad prekladali.
To sú 3-4 slova, ale stoja za to. No. Povráva sa teda, aby som dokončil, že vlastne vy ste sa vo víre tej politiky a vysokej politiky ocitli vlastne len preto, ja neviem, a to je možno sprostosť, ale že doma sa nedostanete k slovu. Je na tom aspoň šťastie niečo, pravda? Tak zlé jazyky to tvrdia o mne, ale neverte zlým jazykom. Ja samozrejme mám situáciu zvládnutú pevne. Aplikujem. To je dosť randomné vyhlásenie, áno. Aplikujem taktiku jedného amerického herca, ktorý hovorí, že na to treba ísť v dvoch krokoch. V prvom kroku, keď narazíme na problém, veľmi mazaným a premysleným spôsobom nechám, aby manželka si myslela, že bude mať pravdu. A potom v druhom kroku ešte viac mazanejšie a ešte premyslenejšie urobím všetko preto, aby to aj tak dopadlo. Už je to mazané, to je pravda. Už teda vieme, že čo dohnalo pána Čákyho k tejto dráhe, ale pán Mikloško, čo vy človek? Slušný, bohabojný. Čo vy v tej naozaj až nekresťanskej špinavej politike, Bože môj, čo vy tam hľadáte? Vás si viem predstaviť, neviem nikde síce predstaviť, ale v politike už teda vôbec. Pán Markovič, politika to je vášeň. Ste v televízii, vidia vás, poznajú vás. Ja som minule išiel už tak neskôr v noci, Špitalskou ulicou a stali tam také dve dámy. Tá, áno. No, stáva ich tam viac trošku, ale asi ste už... A keď som okolo nich prešiel, zrazu jedna za mnou zakričala: Pán Čarnogurský, nemáte cigaretu? Jedine, na čo som sa zmohol, som povedal: Božiaľ, som si ich zabudol na ministerstve. Takže on, že by tady to... No, nič, no. No nie, lebo to môžeme rozviesť, tomu môže zdvihnúť popularitu, aj to treba. Dávno mu nič. No, ja sa tak, viete, rád zaoberám niekedy menami, sme to tu párkrát rozpitvávali. Neviem, pán Mikloško, toto nebude nejako veľmi zaujímavé. Neviem, kde sú tam korene, keby ste boli, čo viem, o čosi menší ako Mikloš, tak to chápem. Ale u vás, pán Čáky, tam bude za tým nejaká grófska dynastia. To už sa dnes môže povedať. Pred 68. jasne ste to tajili. No, tam. Niňajovi predkovia, to je gróf Tardy nejaký. Až potom to poslovenčili, viete? Niňaj, to je po maďarsky Tardy. Divné, ale vraj, no neviem. No, u vás starí rodičia sa nepoznali? No, pozrite sa, keďže som sa narodil v skromnej dedinskej rodine s týmto menom, takže za starých rodičov by som ruku do ohňa veľmi nedal. Ale v každom prípade je to také pikantné, keď cestujem po Slovensku, idem napríklad do Levoče a tam na námestí najkrajší dom je dom Čákyovcov. Alebo idem na Spišské pohradie, alebo do Spišskej kapitoly a tam všade erby Čákyovcov, alebo v Košiciach na hlavnej ulici. To si žiadne v reštitúcii. No, presne. Čo? No kto má napísané na dome, ja neviem, Niňaj. A profesor ten žol, Niňajov dom, no v živote, však to sa nedá ani napísať. V Košice sme boli na výlete s dcerkami a jedna sa akurát učila čítať a vidí, že Čákyho, Dežefyho palác na hlavnej ulici a tam sídli teraz ústavný súd. A pýtala sa, že ocko, prečo my tu nebývame? A hovorím, dcerka moja, jedine z našej, je to prejav našej úcty k ústavnému súdu, inak by sme to robili. A nemôžeme ťa len tak vystrnadiť Cica. Či tak sa píše Čič? Nie. Tak sa číta, áno. Tak sa číta. Neviem, či ste začuli, ale niektorý z týchto dvoch zlomyselníkov už v úvode dosť jasne naznačil, čo napokon je tu verejne známe, že ste neboli tak dvakrát nadšení tou voľbou prezidenta, teda ťažko ste si vyberali medzi tými dvoma kandidátmi, že ste reptali a protestovali, ako ste len vládali, a on,
náš nový pán prezident, charakter, ja som si všimol, chodil medzi vami poslancami, ak sa lúčil s vami, medzi lavicami a aj vám ruku stisol. Teda ak by to nebolo až, neviem, ak, veľmi súkromné, čo vám pri tom povedal. Niečo vám hovorím, to som videl. Tak samozrejme som s istým napätím očakával, keď sa pán prezident ku mne blížil. Vstal som, zapal som si gombíky na saku. A pán prezident ku mne prišiel a odrazu mi hovorí: Ferko, ďakujem ti za podporu. A ja som a to dostal... je veľký humor, to som. Ja som stal taký šokovaný, že som sa najednej nezmohol, len som povedal: pán prezident, gratulujem ti. Lepšia odpoveď by bola: nemáte za čo. No, ale nehovorte nič, ono to sa teraz veľmi tak diskutuje, žije z vás pár národných strán a tak, ale tá autonómia by vám bodla, povedzte. Čo keby, no, ja viem, že vspierali by ste sa veľmi, keby vyšla s iniciatívou, čo ja viem, SNS. Myslíte teraz na tie správy, ktoré teraz hlása nejaký nemenovaný slovenský politik priamo z balkónu a s čelom k masám? Má tam aj čelo. Určite vás prekvapím, ale naše vzťahy s SNS sa zlepšia. My sme ponúkli Pakt stability a zdá sa, že oni to prijmú, má to dva body. Poprvé, oni nebudú hlásať o nás lži a nezmysly a po druhé, my za to o nich nebudeme hlásať pravdu. No. Ja okrem toho, že ste teda kresťanskí demokrati a už sa tak aj počítalo s tým, či nevytvoríte jednu stranu, nejak z toho zišlo, som si myslel, že len Slováci sa nevedia dohodnúť, ale vidím, že navzájom to nejaké nevyšlo. Okrem toho máte ďalšie spoločné znaky. Obidva ste spisovatelia. Neviem, či toto som neprezradil úplne novinku. Vie sa o pánovi Mikloškovi, že vydal už dve knihy, ak sa nemýlim, a sú vypredané. Absolútne. No, nechce byť reklama, lebo to už nezoženiete proste. Jedine, že by po noci dopísal ďalšie nejaké kapitoly, alebo čo. To sa ako podarilo? Pán Marko, už to musíte vedieť. To... Mne vyšla kniha, prvá kniha v 91. v náklade 15,000 kusov. Tá no. Vaša vyšla v akom náklade? No, ja som začal nenapísal to, len o mne píšu hanopisy a tak. Samozrejme, kniha sa predávala, ale v jednej chvíli už nastal akýsi bod, kedy to išlo pomalšie. Uh-huh. Tak v trhovom hospodárstve knihkupci začali znižovať cenu. Uh-huh. Znižovali, až zrazu cena zišla na 15 korun. A to ma urazilo. To ma urazilo, pretože v parlamentnom bufete stojí šunka v aspiku 14,60. A keď si tomu... Je to podobné s tým rozdielom, že tá kniha nie je na zožranie. A keď si tomu dáte ešte jeden rožok, tak je to drahšie, samozrejme. Tak som jedného dňa prišiel som do knihkupectva, kde boli posledné kusy a povedal som: prosím si všetky kusy knihy Františka Mikloška, nadpis a tak ďalej. Zbalil som, zobral som domov. Vybavené. Uh-huh. Nie celkom. Nie ešte? A na druhý deň som sa prišiel znova, veľmi slušne a veľmi decentne hovorím pani predavačke: prosím vás pekne, mohol by som dostať knihu Františka Mikloška, nebudete ich môcť rozvrátiť? Ona mi hovorí: prepáčte, ale už je vypredaná. Ten pocit, to je... Áno. A že sa nezašla aspoň do skladu pozrieť. Pán Čaký je plodnejší, ten má ich takých, ja neviem, 6 alebo 8, alebo tak. Dokonca je román medzi nimi, poviedkový súbor. Teda musím sa priznať, nečítal som. Teda čítal, ale nerozumel. Viete, lebo to všetko v maďarčine išlo. To prečo nevidia? Na Slovensku ľudia vedia oceniť dobrú vec? Alebo že by to nebolo až také dobré? Pozrite sa, ja až taký zlý človek nie som, aby som takýmto spôsobom týral už aj tak ťažko skúšaný slovenský národ, aby museli moje knihy čítať priamo v slovenčine. Ale jednu knihu mi čítajú, to je zaujímavé, že to vyšlo, tá kniha vyšla v angličtine a v maďarčine a čítajú to tvrdí národovci. A nejaký zase nemenovaný poslanec HZDS každý týždeň sa pýta na určité časti a cituje dosť nekorektným spôsobom.
A už začínam mať obavy, že ten pán poslanec síce mal určitý výcvik v roku 1944-45 sekuliak, ale asi literatúry sa veľmi nevenovali, bohužiaľ, tejto oblasti. Ten kurz nebol čitateľský. To je iné, to je iné. To si milíte. Ja teda, ale viem dobre, to je, o ktorú diskutovanú knihu ide. Ja som ju mal v rukách, rozumiel som len obrázkom, ale aj to mi stačilo. Vážený, tam to už musíte nejako zniesť. Tam bola napríklad mapa Slovenska znázorňujúca nejaký maďarský návrh na územné usporiadanie. Vážený, tam len Komárňanský okres siahal, hádam, od Banskej Bystrice po Massachusetts asi tak. Čo? Tak. A teraz idete, čo na to povedete? A vy chcete mať ešte rukolapnejší dôkaz, že ja chcem Ameriku už tu na Slovensku? Ešte aj to zneužil, to nebolo až po Ameriku, to som si vymyslel. A on to hneď... No, určite, to presunete mapu a už tu máme tvrdé koruny, nie? Či doláre, či čo? Presne tak, však podľa niektorých už ani naši zahraniční neprajníci, ani vás by nemuseli platiť v zahraničnej mene, stačili by tvrdé slovenské doláre. Hej? No, prečo nie? To viete zariadiť? Dobre, tak nakreslite ešte nejakú väčšiu mapu. Pozor, prehádzujem výhybku. Pán Mikloško, ako je to s vašou dochádzkou do práce? Takto, lebo je to také aktuálne. Na úrade vlády mi prezenčku neposkytli, ale teda o tom, ako... Je to už štátne tajomstvo, áno. Ale o tom, ako si z práce robia holubník poslanci NRSR, to už bolo zverejnené často, mnohokrát, všade, kade, tade. Tak koľko máte neospravedlnených? Pán Markovič, práca poslanca je veľmi náročná a zodpovedná. Len či ste rozumeli otázke. Samozrejme, máme svoje rezervy. Vy v humore, ja v poslaneckej práci. Počkajte o mojich rezervách, dobre, no. No ale odkedy náš šéf, predseda parlamentu, dal prezenčnú listinu, sa to zlepšilo. A keď dá cvikačky, tak uvidíte, tá sála bude praskať šíko. Tak však mne to nevysvetujte, ja to zase viem pochopiť, keď niečo nie je kontrolované. No, aby chodil niekam, človeka mne musí. Ne? Trošku som si púder. Ja si to viem dokonca predstaviť. Ja sa viem do toho vcítiť. Povedzme, že by som bol členom parlamentu. Ešte blbá predstava. Nie, dá sa do toho vcítiť. Vcíťujem. Ja mám dojem, že už som vcítený. Vážený, poviem vám, nie je to medlízať. Je to horor. Vážení, stala sa mi strašná vec. Je zo mňa koaličný poslanec. Ja skoro každé ráno musím vstať. Musím ísť do snemovne, prepitujem, pracovať. A verte mi, že je to hrozný kríž. Celý deň potím sa tam ako myš. Veď je to nekresťanské za ten plat pospávať v lavici a z času na čas hlasovať. Sympatizanti moji, nemáte šajn, čo nervou ma tá práca stojí. Vy tuším, neviete, že tvrdo makám na vás v poslaneckom bufete. Na môj dušu už som z toho uštvaný ako pes. Pod večer ma čaká banket a po ňom ešte ples. Ples!
Zajtra sa opäť schádza slávny snem. Ja hádam radšej doma zostanem, alebo že by som šiel tenis hrať. Veď predsa do prezenčky podpíše ma kamarád. A sympatizanti moji, nemáte šajn, čo nervou ma tá práca stojí. Vy tuším neviete, že tvrdo makám na vás v poslaneckom bufete. Počul som, že bez práce sú niektorí voliči. Nerozumiem, prečo vravia, že mám ísť do keľu. Sympatizanti moji, nemáte šajn, čo nervou ma tá práca stojí. A ak to neviete, tak ako dosiaľ budem pracovať aj po lete. Ono, viete, to, že Ferko Mikloško nemá ďaleko k tomu showmanstvu a vie pomôcť na takýchto fórach, to je dlhšie známe. O dôvodoch toho, že pán Čáky tiež sa slušne ako vie dostať takýchto vecí pred kamerami, mikrofónmi, som sa dozvedel nedávno. No, profesia organický chemik, to asi nie je tá aprobácia na prežitie v každej situácii. Hej? Ľahšie sa vám dýcha pri Dimitrovke, možno. Ale on hrával divadlo, vážený, a intenzívne, keby ste len tak náhodne zo pár takých parádnejších roli povedali. Čo, Hamlet, Snehulienka, neviem, proste. Spolu, áno. Vy asi čakáte na to, že poviem podpredseda vlády, že... Nie, to nie je také divadlo. Cirkus tak... hovorí, že áno, ale... Hral som Michala Kolhasa, za to som dostal aj cenu. To za herecký výkon. Za herecký výkon, áno. Hral som rôznych klasikov, Örkénia tiež. A Oscara Vajda, na koho mám ťažké srdce, viete, čo povedal? Áno, odišiel z Maďarska nejako, že? Už dávnejšie, myslím, dávnejšie, nie? Áno, áno. Nie, je to Oscar, typický, Oscar. Typický je to Maďar, musím uznať, áno. Ale viete, čo povedal o politikoch? Že posledný politik, ktorého som si vážil, bol Marcus Aurelius, rímsky cisár. Nie je to veľká pokola, že? Dobrú pamäť má na moju dušu. No, tak toto už je vážený, ale aprobácia na to, aby ma vysankoval možno aj z tohto môjho ťažko získaného schodu. Čo keby ste skôr vykúrili tých dvoch, mi dosť na nervy, tam v od januára. Ozaj, no takto, muzika, tak na klavíri, viete? No, skúsili ste to niekedy? Nie, nie. Tak prečo? Ako viete, že neviete? Nie, to sa mi nepáči, rozumiete? Ja neviem, no, neviem. Treba tak skúsiť veľa... najprv, aj ja neviem. Slimáky niekto, ja nemám rád. Tak skúsim, vydávim, potom už viem. Ale, pardon, sorry. Ale prečo napríklad, a kedy? Kedy nie teraz? Vážený, toľko toho času máme. Vypadli mi tu dve anekdoty, takže by sme možno miesto toho... No nie, rozumiete, že by ste len tak skúsili... Ktorý je klavír tam, čo? Ktoré je klavír? Ten nábytok, ja vám to... Pán podpredseda, odtiaľ to sa nejako veľmi nevynáša. Keby ste skúsili len... na tom nemôžete prerobiť. Vysvetlím, o čo... Nevyjadril som sa... Dobre, musíte vstať. Tak, budete... To nemôžete škodovať. Nedá sa, počkej. Na tomto nemôžete škodovať. Peter, keby ste na chvíľočku, prosím vás. To nemyslíte vážne. Myslím vážne, chodne. No, niekde si sadnite, niekde, kde je voľné. No, zatiaľ, hej? Budete musieť zavolať pánovi Magvašimu, že sa zvýšila nezamestnanosť. O jedno miesto, to nič, to nezaplní. Zaplníme vami. Nech sa páči, na túto stoličku sadnite si. Keď dobre zahráte, potom vás pokrútim za odmenu. No. Tie čierne nestlačete, to sú rezervné.
Toto nezmažte, to má niňaj fixkami označené, odkiaľ pokiaľ másla. Srandičky. Áno, odkiaľ pokiaľ, to no som počúval. Skúste len tak proste, len, nechajte ruky, čo chcú, nech si robia, hej? No tak niečo dlhšie som myslel. To je plín a to je brzda. Nepočúvajte, to je automatická. No prosím, no. No, rýchlo. Dobre, a teraz už niečo poriadne. Ja sa pridám, keď budete vedieť niečo také. Ne, začnite niečo iné a on sa chytí. On je v tomto... Vážne, hocičo, hej? Od tohto... Do parlamentu náhodou. No prosím. On ma vystriedá. On ma vystriedá. Ako sa dá? On ma vystriedá. On môže tu hrať klavír Markovičovi. A ja pôjdem do parlamentu. To je dobre. Ticho. Ak viete ešte o nejakom inom objavovateľi ďalovi talentov, tak pokojne, ale pochyb. Vy, ako sa dá zistiť talent? No, prosím, nech sa páči. Dáte si sadka. No, tak sem som to nemyslel akurát, teda. To tu má sedieť host, nie? Prepáčte, sa tu dobre sedí, no, lepšie ja, ako na tej... Ja tu mám ďalšie prečo otázky, však, mám riešiť, ako... otázky územné, jazykové a tak. Nemôžem s vami. A čo, ja sa nemôžem vyjadriť k maďarskej otázke, alebo čo? Prečo akurát ja som... No, pretože som zo Žiliny a môžem... No, fajn, zabavili sme sa a poďme do práce zase. Trošku to trvalo, keby som bol vedel, že to viete. Keby som ja videl. No že kto je to, viete, že ja neviem, a to tu už ale v živote nezahráte, čo? To sa nedá zapamätať. A nechá treba tie ruky mysleť na iné, viete, rozpočet a tak. A tam, proste, nech si behajú pasdechty. Keby som vedel, na moju dušu vás pošlem. Ja hrám na trúbku, ale... Ste si dobre pozreli, ktorý nástroj tu nemáme, čo? Povedzte mi teraz takto, aby sme išli konečne k veci. Tí ľudia to čakajú, tí ľudia to chcú. Ja by som tiež potreboval vedieť. Potrebuje mi naozaj, vy ste expert ako podpredseda vlády pre túto oblasť, nejaké jazykové zákony. Pre Boha živého, jak sa to máme. Vždy to bolo bez toho, stačilo to, fungovalo to. Prišiel som do Duna Serdy. Povedal, predávačka mi povedala Tešiek, ja som povedal Nemtu dom a išlo to ďalej. Proste fungovalo to. No, naozaj treba tam všelijak kopu z tých zákonov jazykových. Koľko len času s tým? Možno, že máte pravdu a určite pre inteligentných a rozumných ľudí netreba takéto zákony. No dobre, ale to sme my dvaja, pán Čák. Obávam sa, že ste dali odpoveď na otázku. Aha, som nemenoval. Profesor, samozrejme, pochopiteľne. Nie, tak poďte sa, o menšinách je dobre známe, že oni akosi nikdy nevedia presne, čo by chceli, ale nikdy nemajú dosť. Je to tak? Presne, veď o tom sme rozprávali. Áno. Ja tu mám v podstate len mikroškové tézy. To by som pokladal skoro za doktrínu. No, je na tom niečo, čo povieš? Ja si myslím, že to je jednoduché veľmi. Menšiny chcú leben und leben lassen. To znamená žiť a nechať žiť. No dobré, to nemecká menšina. Všetky. Ja si myslím, že tá spokojná menšina je najlepšia menšina. Takže o to sa snažíme a dohodneme sa. Ja veľmi dúfam aspoň. No dobré, aspoň ale... s vami. Viem, o čo vám, no keď nepreložíte tie knižky, ťažko. Ale o čo vám ide? Vy ste krátka, ja som to študoval, ja to sledujem, túto problematiku. Vy ste nespokojní všetci s tým, že skrátka ten jazyk menšín by sa mal oficiálne používať len v úradnom styku.
Tak v akom ešte inom styku ho chcete používať? Ak narážate na to, že... Nie, na nič nenarážam. Ak narážate na to, že po štyroch dcerách už tá moje sebovedomie nie je to staré, tak nie ste ďaleko od pravdy. Ale ja si myslím, že nájde sa tu ešte dosť priestorov na to, aby sme sa dohodli. Áno, dohodneme? Rozhodne si myslím, že áno. No dobre, no len hovorím, aby ste vedeli, kedy prestať, viete? Lebo my chceme už prijímať ďalšie zákony. Viete, mne sa nepáči, že v tejto republike sa tu cítim ako v komunizme, že každý môže mať len štátny jazyk. Nedaj Boh, keď má trošku menší, alebo ešte nedaj Boh, keď má menšinový, tak už je odpísaný. Nie je to dobré. Nie, odpísaný je taký divný. Ale zase ste užitoční, veď bez vás by tá SNS nemala zmysel. Je tak? Problém je v tom, že nie sme celkom kompatibilní, pretože nerobíme to, priznám sa, na jednej úrovni. Ja sa priznám, že žiadny člen Pamarkovič, žiadny člen SMK z prvého poschodia ešte v živote nie. Čo? Jaj? Tak ja neviem, ale vidíte, ani to nedokážete. Nie, to je nič. Ja o životaschopnosť a tak, no čo ja viem. Ja mám ešte zistené aj to, aby ste neboli sústavne len na koni a ten teraz myslím, že zasadnete. Už dávajte nohu do strmenia. Vy totiž to napríklad chcete aj na krajskom úrade, aby ste mali, ja neviem, tam dovolené komunikovať a takto, však ako keby sa nemohli dohovoriť, po slovensky ovládate. Nie, to Boh vie čo. Ale napríklad v Trnavskom kraji, vezmeme si na krajskej úrovni, niekde, povedzme, môže byť teoretická dedinka, ktorá, aj prakticky myslím, ktorá je väčšinou ako obývaná obyvateľstvom maďarskej národnosti. No a kvôli tejto jednej malej dedinke, tam proste v Trnave musia vedieť, aký by nemali dosť problémov prekladať z trnavčiny. Situácia je oveľa horšia, ako si myslíte vy. My sme vás varovali v 96. roku, aby ste nerobili takéto kraje. Ja som to robil. Teraz už sa prekladá... Tak už zo všeličoho ma obvinili. Už sa prekladá dokonca zo severotrnavčiny do juhotrnavčiny. Taký a predstavte si, že no, v juhotrnavčine napríklad dobrý deň sa hovorí Jónapot. A zapáť. Oni nás vyklačia. To som sa až nalákal. To si fakt myslíte, že nás vytlačia časom? Tak vyzerá to tak. Počkajte, vy si máte dojem, že toto sa nám môže stať svojstojnému národu? Ja si myslím, že sa nám to nemôže stať, ale náznaky tu sú. Pozbuďte, pán Mikloško. Ja poviem niečo, čo som už povedal 100-krát, ale pretože dneska je nádej, že nás pozerá celé južné Slovensko, tak to je 101-krát. Pán Markovič, vy poznáte meno Margaret Thatcherová? No, úplne osobne nie, ale... Tak táto železná lady. Ale nie, to neznamená, že v Kovošrote by robila, ale... Táto Margaret Thatcherová navštívila Slovensko. Áno, viem svoje časy. A stretla sa so mnou. A sedeli sme na Bratislavskom hrade. Ona na jednom konci stola, ja na druhom. Takto? A to bol krátky stôl zrejme. A ako sme rozprávali, proste ona nás jednoducho nepustila k slovu. Čokoľvek sme začali, už nás, jak sa hovorí... Odpálkovala. V jednej chvíli som zobral posledné svoje sily ešte a som jej povedal. Vážená pani predsednička vlády, tu dolu tečie rieka Dunaj. To ju muselo položiť. Čo? Nie? To není koniec. Táto rieka Dunaj si pamätá všetko. Všetky nájazdy z východu. Prišli Tatari, zastavili sa na Dunaji, prežili sme ich, Tatari zanikli, my sme tu. Prišli Turci, boli tu 150 rokov, zastavili sa na Dunaji, Viedeň už nedobili, Turci zanikli, my sme tu. Prišli Rusi, teda komunizmus, bol tu 50 rokov, ničil nás, Rakúsko už bolo neutrálne, zastavilo sa to na Dunaji a my sme tu. A teraz hoď ako slabí, nevieme čo s rukami, nevieme čo s nohami, nevieme ako sa správať, ale pýtame sa mocných tohto sveta. Chce ešte niekto zaniknúť? A
Margaret Thatcherová o 3 týždne podala demisiu. Nemala sa drpkať k Dunaju. Je úplne jasné, pán Čaky, čo sme týmto chceli povedať? Ja sa na to dívam, áno, z druhej strany Dunaja, ale... Názory mám to isté. Áno, dobre, takže nechcete zaniknúť. Dobre, dobre. No ja neviem, no... Viete, ja som si všimol, že na druhej strane vy ste človek tolerantný, neviem, či až nie príliš, ja sa pamätám, no, je to už dávnejšie na váš výrok, približne, nechcem to citovať presne, že musí sa prijať taký zákon o jazyku, aby neutrpeli maďarské babičky. Mali ste nejakú konkrétnu? Bolo to v 90. roku. Bol som prvý zvolený, teda predseda SNR po páde komunizmu a moje prvé interview som dal do jedných novín, kde som dostal otázku o jazykovom zákone. A tam začala, zdá sa aj skončila moja politická kariéra, pretože som povedal, že mali by sme prijať taký zákon, aby neuškodil maďarským babičkám. Koho som mal na mysli? V dnešnej spoločnosti chýba taký nosný stredný stav, ktorý všetkému rozumie, ktorý to drží tú spoločnosť. A ja som takýto vnitre zažil. A okrem ľudí, ktorí ku nemu prirodzene patrili, tam boli aj tzv. Staré dámy alebo staré panny. Mhm. Chcete povedať, že ste poznali všetky? Neviem. A ja vám poviem, čo som s nimi zažil. Ako... Áno? My sme chodili ako deti do kostola a existovala istá stará panna, ktorá sa volala Cincinnéni. A bola predmodlitebníčka. Viete, čo je to? Dopredu modlila. Dopredu sa modlila. A v najťažších časoch, v 50. rokoch, keď sa zdalo, že už idú zatknúť a zavrieť nejakého kňaza, Cincinnéni sa modlila takto. Modlíme sa za to, aby sa nestalo to, čo sa má stať. A my sme už rozumeli, modlili sme sa, Otče náš, zdravá sláva. Inokedy zase Cincinnéni sa modlila, modlíme sa, aby sa nestalo to, čo sa, aby sa stalo to, čo sa nemá stať. To, čo malo byť? To malo byť to, že už si prijala, aby Stalina šlak trafil. A ja si na to Cincinnéni často spomínam, a teraz, keď tak chodím po Slovensku a vidím tú situáciu, tak si niekedy tak hovorím, modlíme sa, ale je možné, že nám to už ani nepomôže. Ja som, viete čo, chcel som sa spýtať, mal som pripravené, že záľuby, koníčky, záhradka, literatúra, šport, televízor, ale bol som pozvaný k pánovi Mikloškovi a môžem potvrdiť to, čo sa považovalo za fámy. Naozaj on nemá televízor. Bolo to také divné, viete, čo chýba, neviete čo, ani mobil nemá. No čo? Vy čerpáte informácie, vy vyhlásený vizionár. Čo sa pozeráte z okna, alebo ja? Vízie, to je základ všetkého. Vízie, ak nebudem mať víziu, a to myslím, že aj celkom pasuje na dnešný večer. Ale aj televízia do toho patrí. Ak Maďari a Slováci, alebo Slováci a Maďari nenajdú spoločnú víziu o budúcnosti, alebo víziu o spoločnej budúcnosti, tak bude zlé. Ak nájdeme túto spoločnú víziu, bude nám to výborné. No dobre, to závisí od vás dvoch takisto, ako od všetkých. Vy ste podpredseda vlády, ja som bol na úrade vlády u pána Čákyho, tam sa ma zase očarovalo. A komu HZDS pripravila pracovňu? Teda, poviem vám, tí na vás trpia, najmä istí topoli. Tam on má normálne taký plno slovenských znakov, jeden dokonca ako holografia, hologram, hologram. Ja som nikde nevie, ja som myslím, že holografia, to sú tie akty, viete? Tak nie, to je nové také akože taký plastický, ale to, že ja neviem, že sa, že budovali dokonca podzemnú chodbu z úradu vlády na hrad, to je somarina asi, nie? Čo? Nie, nie, je to celkom pravda. No, ja mám tú kanceláriu, ktorú prebudovali za 6,5 milióna 4 mesiace pred voľbami a asi som jediný člen vlády, ktorý má asi 8 štátnych znakov v kancelárii a z toho dve sú skutočne z hologramu. A ja neviem, čo tam oni robili, asi pred každým sa postavili, každé ráno, neviem. Ale je to zaujímavé, v každom prípade, možno spievaný. No. A ten tunel je samozrejme pravda, je určitý nemenovaný
občan Slovenskej republiky sa chcel pretunelovať z úradu vlády na hrad. On nevie hrať na klavíri, ale spievať vie, ale nie celkom čisto. Áno. A údajne tam už ten tunel bol skoro hotový a začalo tam dúbkať asi 99% tuším Maďarov a ono to potom prasklo a nevyšlo to. Nebolo až také vtipné, čo tam máte čo dúpať, keď chudá kandidát ide na hrať. No, potom, no, oni nechcú prezradiť, to je všetko vynotajú, viete, neviem, do aké miery to verí, do aké nie. Nechcú prezradiť nejaké tajomstvá a pritom vieme, že máte. Ja, mňa tak strašne láka, keď som s vysoko postavenými, viete, vy mám byť nejaké strašne tajné štátne tajomstvo. Nemusí byť ani štátne, však čo už môže byť, že vraj Slota vyblabotal. Som počul. Tak čo ste vy horší? Dobre, tak vy ste podpredseda vlády, vy nesmiete, ale vy ako? Predseda parlamentu kedysi. No museli ste prísť s nejakým takým tajomstvom, čo medzi tým vyprchalo. Ale no, ešte zaváži. Máte pravdu. Čo? Bolo môžete to niečo? Prvú návštevu u nás urobil maďarský prezident Arpád Günz. Starý pán, milý človek, Arpi Báči. A a v tom čase sa myslím, že aj navrhuje družba teraz Arpi Báči, Rudy Báči. Má to úspech. A v tom čase, iste si pamätáte, to bolo 90. roku, bolo ešte Československo. Hej. Bola Československá tajná služba, ale mala už slovenské oddiely. A tie zistili, že na slovenskú hranicu sa už tlačia maďarské vojska. Áno, áno. A nalietávajú, nalietávajú maďarské lietadlá. Tak ja hovorím pánovi prezidentovi, pán prezident, nemôžem za to, ale dostal som takúto správu. Rád by som mu povedal, počuli sme, že maďarské vojska sa presúvajú smerom k slovenskej hranici a že začínajú nalietávať maďarské lietadlá. A hovorím, a prepáčte, ale ja vám musím prezradiť federálne tajomstvo, že my máme dokopy benzínu na dva štarty letadiel, viac nemáme. A on tak vážne hovorí, no tak to musím naozaj preveriť, lebo nemám o tom informáciu, tie vojska istotne preverím, ale čo sa týka tých lietadiel, poviem vám zatiaľ len toľko, že Maďarsko má iba na jeden štart benzínu. Nepovedia oni nič. Dále by sa samozrejme ďalšie novinky a nové a nie tam zo správ čakať filtrovaných, čo vám príde, ale také napríklad, čo ten Palacka? To nepoviete, čo? No, on si rozdelí tú mobilovú sieť medzi Eurotel, Globtel, hoci Eurotel to nepotrebuje a nevie, čo s tým. Však? A ja ho trošku aj chápem, toho človeka, tak načo by tu bol tretí operátor, ktorý by nebodaj teda dokázal, že vie prevádzkovať takú sieť, čo funguje a nepadá. Čo ponúka, čo ja viem, telefóny lacnejšie. A nielen v infantilných akciách. Že čo, ja viem, majú služby kvalitnejšie a ľudí ochotnejší, fundovanejší. Nie, proste. Toto mi nikto nepovie. Koľko dostal, kam to dal? No, ja viem, nedozvieme sa nič konkrétne. Ja by som sa chcel treba vás opýtať. Ak je silné podozrenie, nehovorím zatiaľ, povedzme, nedokázané. Silné podozrenie, mal by taký minister v demokratickom štáte odstúpiť. Čo, pán kolega, čo myslíte? Mal. Vidíte to? Čo si o tom myslíte vy, ktorá sa tvárite, že tu nie ste? Súhlasím. Ale neviem s čím. No je, to je. Ja to nechcem tu robiť takú, aby ste za to boli popoťahovaní potom zamestnaní, alebo čo. Ono to samozrejme nie je sociologický prieskum, aký by mal byť. To sa mi nedozviem. Už podľa tých váhaní ja cítim, že je to skoro aj každému jedno. Viete? Viem, a toto zase nie je téma, to som zle vybral. Ono nie je to veľmi ľudová téma. Akože nie? Čo zase? To je tá najľudovejšia téma. O tých telefónoch. Áno. Dovolíte? Ľudovka? Hm? Jej, fajn, tak som akorát dokončil píšťalku. No, vyskúšame to trošku, dobre? No, mi to páči, no, fúknite si. Tak ľudovka, hej? Pre mňa, za mňa. Vo voľbách sme sľubovali,
tie prsty. Teraz máme dôvod malý schovávať tie prsty v hrsti. Moja Anča zvedavá je, ani za svet nepopustí. Jedno staj sa vypituje, čo mám v hrsti, čo mám v hrsti. Už to Anča začni chápať, že my nie sme ako oni. Korupcia ani nápad, prísne dbáme na zákony. V mojej hrsti nenájde sa ani šesták, ani dvacka. Ak neveríš, to svedčí to pán Palacka, pán Palacka. Nemám pary, čo to čudlo slovo značí. Vravia ho len novinári, hnusní, nadsti utrháči. Ver mi, Anča, na môj hriešnu, že sme čistí, že sme čistí. Dosvedčia to Zurindovi bicyklisti, bicyklisti. Ale Anča zas len povie, že ju sprosto klamem telom. Nuž tak som jej lískol zo dve, globtelom aj eurotelom. Nedá pokoj, ďalej trepe, zišla by sa tretia facka. Nie točím a za to môže pán Palacka, pán Palacka. Tak to viete, nakoniec nie, že by som to hovoril rád, ale tak to vyznieva, že mali pravdu títo dvaja, že vlastne, keď to tak vezmeme okolo, všetko je vlastne tak, ako má... No, nie, nie, ináč to hovorí. Všetko je na svojom mieste, to je správne. Na svojom dobrom, starom mieste. Len pravda, musíme si zvyknúť na niektoré iné mená. Mená, to je stála zmena, ako vraví istý Filištajn, predtým cyklista, predtým biológ, evidenčné číslo 3833. Napríklad, čo ja viem, reklamný monopol sa už nevolá Donar, ale Kasper. PNS, je síce PNS, ale už to neznamená prvá, ale predaná novinová spoločnosť. A musíme sa poučiť aj z toho, že žiarivým príkladom nášho najväčšieho národniara nie je ani Žirinovský, ani Le Pen, ale Čurka. Koliba nakrútila najdrahší neviditeľný film v dejinách kriminalistiky. No, vidíte, napríklad aj, čo viem, naša vláda už zase spieva taktiež, možno to každý nevie, my to vieme, pretože je nám cťou, že si vybrali z nášho repertoáru. Beli, že mi beli, kde si naftak beli. No vidíte, aj toto, to mi povedzte, pri silnom podozrení z neschopnosti mal by v každej demokratickej republike minister hospodárstv... Vykašlíme sa na to. Nebudeme rozdeľovať spoločnosť. Sú tu pekné letné dni a aj na našich najvyšších lezie poézia. No tuto minule jeden z nich, neviem, k tomu to poradil, sa neudržal a tiež povedal také, čo možno ani nemal povedať. Vraj republika stojí na troch nohách. Napriek tomu, že teda sa neviem predstaviť nič menej stabilné a vôbec väčšiu hovadinu. Musíme sa držať. Musíme vydržať a najmä musíme sa pridržať toho nášho
tradičného, osvedčeného princípu, viete? Pomaly, opatrne, pokojne. Nejaká veľká iniciatíva, žiadne prudké pohyby vpred. Trojnožka nepustí. Vážené diváctvo, milí prítomní, vážení televízni diváci, končí sa dnešný večer, ale čaká na vás ďalší opäť v priamom prenose o 4 týždne. Znovu s pánmi bratmi a interesantnými hostiami. Dnes sa takými ukázali podľa mňa byť páni Pál Čáky a František Mikloško. Ďakujem im aj vám za návštev. Dovidenia. Pekne ďakujem. Ďakujem.